Svan logo. A čo? Svan logo. To čo ja mám Blumen dekel. Však ja nemusím mať tie staré cicíny. Mám Bčko. Ečka, prečo? Lebo je to Bikos, Míka. Poď sem, ja som musím byť tu. To tam daj do intro. Viem, čo sa chystáte, už točíme. Čaute, sme sa dlho neozvali. Sme sa dlho neozvali, pravda, akože nemáme nejaké nové videá. To je dobrá výčitka, hej, ale tak, no povedzme si nejaké novinky. Na Mazde, máme čo nové? Všetko. Nič. Nič. To, že nič. Dovial som tam destilovanú vodu do chladiča, stačilo, jasné? A do ostrekovačov, ne? Ne, tie mám prázdne, to mám prázdne, tam nič není. Váha. Áno, čo, tak jazdíme, ale to neznamená, že sa nič nebude robiť, práve že sa chystá toho strašne veľa na Mazde. A strašne veľa, aj strašne veľa stojí, takže kvôli tomu sme stáli, že? Čo je? Ničko, pozerám. No. A hej, takže sa šetrilo, už je to objednané, uvidíte, bude to super. No, teraz ďalej, určite všetkých zaujíma, čo sa dialo s mikrou. Takže sme spravili celolak, len to sme nepovedali. Ukážme si, ako vyzerá po celolaku. Také požičan si. Ja som vždy chcel takú mintovú farbu, tá žltá nebola až taká pre mňa najlepšia. Samozrejme, aby mi nezastríkali, tak dal som tam trošku iné veci. Sú tam staré kolesa, staré nárazníky sú tam. No sa všetko bude prehadzovať naspäť. Ale s farbu, s celolakom som úplne spokojný, až na to otrhnuté logo do keľu. Áno, dobrý som. To ma nepotešili, že mi otrhli logo a nechali mu toto. A má to boxer, že? Naštartuješ to? Má to boxer. Hej, boxer, len dočkaj, nechom Inak mu už stihla aj zmoknúť, práve tak krásne pršalo, že? Tak krásne to zmoklo. Ale nevyschol lak ešte. Nezabudni podotknúť, že som mal celú dobu otvorené okno. Áno. Máme bazén. Dobre, pozor, štartujeme. Takže opravená, áno, štartujeme boxer. Wait for it. To si nám tu mal servo, wait for it. Nemá servo. Bez serva. A? Benzín zdarma. Áno, to je to SR20 VE Boxer. Boxer versus. Oh, pardon. Nenatáča mi nohy. Fú, neškrkajte, ziskrbí teraz. Hej. To sú emisie. To spravilo. No, ale teda však jasné, hej, není to tá mikra, sme to na správnu mieru. Rezo kúpil toto. Toto? Si ma uraz. Alebo ono. Už mu to aj zmoklo. Horšie, že aj znútra. Ale veď to práve znútra. Hej, ale teda druhá mikra stojí tam za rohom, ja vám ju ukážem, ale nebudete ju vidieť, lebo je v tme. Není v tme. Dáme one. Ultra svetlá. Áno, tuna je. Zalepená. Má barelový objem, chápete? Žiadny 2 liter, 200 liter. 200 liter, ukážme si 200 liter. Kokni, 200 liter s kompresorom. Jo? No fajn. Tak. A ten interiér, to ani Lamborghini taký nemá. Znížený volant, zásterky a vnútorné osvetlenie. Sme komplet. Hej, veru. No ale... Aký paperclip svetla. Ale trochu sme s tým pohli, to je zase pravda. Áno, z garáže podal tánek. No ale... Samochodom. Ale Rezo riešil také uchyty a tiež si ideme ukázať. Toto sú tie naše slavné držiaky na SR20. Áno, je tu taká súťažná otázka. Tí, ktorí vedia, nehrajú. Z čoho to je vyrobené? To je také, že čo by ste si typli? Je to 4 mm oceľ, hej? A no, musíte uhádnuť, že z čoho to je. To veľmi pevné. A sú to držiaky, udržím to! No tak myslím keď si, že... Keď si môže stať zjom bucha. Je to dosť robustná oceľ, ktorá dala zabrať aj o hýbačke. Áno, takto však ukážme, ako to je. Toto bude prevodovka tu na pod tým, tu na bude nosník. Čiže takto to bude uchytené. A toto bude a tu na bude stále. Motor a tu na bude nosník. Približne rovnaký objem. No, fajn, typnite si, že z čoho to môže byť. Tento uhádne vyhrá Adrubej nálepku.
Dokonca by som povedal, že dve, aj nápis, aj logo. Aj nápis, aj logo. Ale tí, čo už vedia, o aký materiál, no ani ne o aký materiál, ale materiál, z čoho sa jedná, tak radšej nech nepíšu, nech dajú šancu tým kreatívnym ľuďom, čo ich všetko napadne. Áno, áno. Neviem, komu som to písal, Kristián Rizek, pozdravujeme. Nerob reklamu. Ďalej, hej, no a čo máme ešte v pláne, Mefik, povedz? Máme v pláne, teda už sa to realizuje, čiže od nejakého 15. augusta by ste mali dať nejaké nové príspevky v podobe a na stránke Top Speedu. Áno, je to taká naša spolupráca so stránkou Top Speed, budú to videá na tému, ktorú ste niektorí aj žiadali, podľa mňa taká celkom užitočná, nie? Už je užitočná, pre nejakých normálnych používateľov. Hej, ale... Konzumentov. Ale my by sme to bežne aj také veci točili, ale naozaj by to bolo príliš nákladné a momentálne je na to teda sponzor a sme veľmi radi, že to môžeme robiť, takže od 15. augusta a potom nás zajtra čaká ešte nejaká vec, nie Rezo? Hej, neviem, máme anténu. Máme anténu, bude internet. Mám stop. Takže bude la... Live stream. A čoho live stream? Rezo, musíš prezradiť čoho live stream. Takže live stream bude z novú mikru, z mintku. A ďalšia súťaž o zbytečnú prenosku z nálepky je vytvorte meno pre novú mikru. My hovoríme za to Mint. Mint, lebo má takú farbu. Hej, ale o čom bude live stream? Veľmi zábavný, veľmi zaujímavý. Motorový olej. Prevodovkový olej. Servo olej. Olejový filter. Budeme meniť tieto oleje. Odzdušnúvať ich. A to je tak všetko. Mavy, súhlasíš, že to bude všetko? Nie, je to všetko. A čo ešte? Určite to není všetko. Áno, áno, není to všetko, zabudol som. Budeme recyklovať vodu do chladenia. Hej. Bude to, nie, desert 20. My sme tak trošku zabudli na tento motor tu, no, že? Tak zahádzaný, zaprášený, špinavá švinka. Tak o čom to bude? Tak trošku skriesime starý motor z Angrybyho. Aj s výfukom zami. A teda koncákom od Nisma. To budeš vrešťať, ak stará včela. Víš, aké to je upokojujúce? Na brzde sme si pôvodne odmerali 75 koní na tomto motore s tým výfukom odami. Potom nasledovala výmena vačiek z 1.3. Výmena vstrekov z 1.4. To boli zaunery. Ej, a keby sa to všetko ešte tam to sanie, a keby sa to dobre naladilo, to by bolo zaujímavé zistiť, že koľko to má po týchto veciach. Možno by sme sa znova zastavili. Ešte sa upraví sanie. Sú dve možnosti. Podložka pod škrtiacu klapku, to je najlacnejšia, alebo to stačí obyčajná 3D tlačareň, ktorá je akože bežné v každej domácnosti. Že? Je jasné, každej. To je úplne normálne. Tak čo, však máme priemerný plat 1000 eur, čo to je normálne. To minimálna vzdá, kam si tyčo. Ja jozaj, to je priemer, pardon. No a to je prvá varianta, druhá je výroba vlastnej sacej zbernice, nakoľko tá vianočka absolútne reštriktívna a nie je vhodná pre ten motor. A tretia, najideálnejšia možnosť sú štvorklapky, čo sú vlastne... No. Áno, sú to klapky z motorky, sú to z 900-ky, RR-y, škrtiace klapky, nakoľko je to 900-ka, tak tam môžu ísť 900-ové klapky. A to by bolo celkom tiež zaujímavé. A spraviť... nechci tam dať motor z motorky? Né. Toto do koša? Né. Né, však pozri, toto je dobré, ja si myslím, že by to bolo zaujímavé potom to znova premerať a znova sa pozrieť na tie hodnoty, ale tak Rezo potrebuje nejaké auto na jazdenie bežne, to sme nepovedali, Mazdu nakoniec predal, lebo teda povedal si, že ten diesel nič moc. Nebola zlá, bol to HR Sport, tahalo to jak sprosté, jazdilo to jak sprosté, mimochodom na slalome, na ktorom bol aj Patrik, Chill and Race. Som vo voľných jazdách išiel aj z Mazdu, nakoľko ma pár ľudí vyprovokovalo, že keď chcem jazdiť, jazdím s čímkoľvek. A no to je pravda. Zajazdil som celkom slušný čas. Aj s takú váhu, jak som ja. Áno, boli sme tam dvaja.
Nevykladal som absolútne žiadne veci, iba tí, čo mi tam naložili z ďalších dvoch aut. Takže to bolo celkom logické, aby to v kufri nebehalo. A Miffy, aký bol ten čas? Tuším o 4 sekundy pomalší než Paťo. No. Nejakých 1.05 alebo 1.06 s 2-litrom dieselovým. Ako dobre, má iba 1400 kg. A je to kombi. Áno, ale slušný čas to bol. Ako bola dobrá tá Mazda, ale tak išla. Dobre, takže toto nás čaká za... ale tak išla. Aj serem na to. A čo? Aj a není šťastné, že má mikru. Naša pozornosť. To sa nevypráva, že som nejsou šťastný. Ja som šťastný, že mám novú mikru. A zvlášť takú peknú, modrú, fajnú mikru, ktorá bude za sebe ešte. Dobre, tak uzavrieme to tým, že zajtra live stream, chalani, o koľkej už ste sa nejak dohodli? Tak vo večerných hodinách okolo tej 6. Približne, no, tak sa nech začať podľa toho, ako... Od 4. pri počítačoch povinné budeme dávať asi nejaké fotky z príprav. Možno? No ja závodím zajtra, tak ja sa musím vrátiť zo závodov a potom sa ide na to a... Takže od takej 4. začnite sledovať Facebook, kde budeme... Vyhadzovať, budeme vyhadzovať Subaru, Boxer, Micra. A budeme tam dávať teda starý Angry Bee motor spolu so všetkými vecami, s výfukom a tak ďalej. Takže tešíme sa na vás, čo skoro to bude ďalší obsah, či na stránkach Top Speed, náš nový projekt. A takisto aj od nás nové videá, ktoré budeme robiť s MX-5-kou, pretože naozaj veľa vecí sa chystá. Takže tešíme sa na vás a zatiaľ sa majte, vidíme sa zajtra, čau. A sledujte SodaStream! SodaStream!